No a okrem Ondreja Kandráča čakajú bábetkovské povinnosti a ešte vás krúcaného Máriu Čírovú či Barboru Krajčírovú. Vypukol tu baby boom. Celkom inak to má ale nastavené Mamba s Tonym. Ježiš, to je krásne. Fuj. Čau. Alebo si tak emo, že sa nebavíš s ľuďmi. Tony aj Mamba sa okrem úlohy v seriáli Nový život tešia aj z malého synčeka Manola. Zatiaľ sú snúbenci. Kedy bude svadba? To nechávame tak, že keď bude Manolko trošku väčší, aby nebol iba tam tak, že ho dáme babke na ruky, ale nech môže behať, robiť zlé. Nech to užíva, nech vie, čo sa deje. Nech môže skovať pod sukňu, máme a potom vylezie zrazu. A koľko už má ten váš krásny synček mesiacov? Jeden rok. Jeden rok a jeden mesiac a pol mesiaca. Ale moment, to je akože najvyšší čas, aby bolo druhé, nie? Čím? To je ďalšia otázka, presne, ktorú dostávame často. Takže aká je odpoveď? Nie. U nás nie, my iba jedno. To myslíte vážne? Zatiaľ sme tak nadstavení, ale akože neriešime to nejak na silu, ale neriešime to tak moc, jak to riešia iní. Každý hovorí, že to si po roku budeš netehotná, budeš chcieť ďalšie. Neprišlo to, ani to nepríde. Proste my sme tak spokojní, my sme takí traja mušketieri a užívame si to a sme radi, že môžeme... Máme dieťa, dvoch psov a už to je dosť. Už tých dvaja psi sú dosť. Tak povedzme si na rovinu, dieťa prináša so sebou aj poriadne životné zmeny. Tak 4-krát denne som predtým spala a teraz vlastne môžem iba 1-krát denne s ním. Tony s Mambou sú multitalentovaní. Spievajú, hrajú, tancujú. Akým smerom sa uberá Manolo? Zatiaľ je všetko je zatiaľ. Všetko, aj tancuje, aj škrieka, aj hrá na nás hrozne. Chce byť bici. Wow. Chce byť bici. Chce na všetko proste byť, takže tak akože bubeníček, vieš, ho voláme chvíľočku teraz. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Scenár dnešnej relácie Top Star je v tejto chvíli na konci. Zajtra sa na vás...